To, že tento zväzok bol zverejnený teraz, nie je žiadna novinka, pretože on reálne v rôznych zákulisných vzťahoch, dokumentoch a prepisoch existuje od roku 2006. V týchto podobách sa pohyboval aj po politikoch, aj v rôznom ponukovom konaní, s tým, že popisoval jednu prax z priestoru, ktorý mal byť odpočúvaný Slovenskou informačnou službou, ale ktorého pravosť nikdy potvrdená nebola. To znamená, že ak bol zverejnený aj teraz, tak je to so vstupom 5 rokov. Nemusí to mať súvislosť s voľbami, je to pokračovanie tohoto dokumentu, ktorý v rôznych podobách prešlo rôznymi vyšetrovaniami policajných orgánov. Problém, čo je, že sú prepisy. Niet dôkazu hovoreného slova. To znamená, že ak popierajú všetci aktéri, že tak sa stalo, tak sa dá len nepriamým dokazovaním súvislosti a vzťahov niečo hľadať, čo je strašne pracné a málo pravdepodobné. Že vy ste sa k týmto spisom dostali už v roku 2006, vy ste ich mali pred sebou v takejto forme alebo v inej forme? Boli tam iné výňatky a tie sa v rôznych podobách opakovali. Dokonca na základe toho, čo sa tam hovorilo o poslancoch AZD, som dal 2 podnety polície. Bol som aj vypovedať, ale bez výsledku, lebo sa nedá identifikovať hodnovernosť. Ani Malchárek nepotvrdil, ani poslanci nepotvrdili, hoci predtým v inom stave a v iných súvislostiach nepriamo pripustili, že niečo také bolo. Takže tieto veci zostávajú veľkým otáznikom. Čo je tam sporné, že momentálne sa to všetko venuje Pente, ale myslím si, že takýchto riešníkov bolo viacej a podstatnejších, ako bola iba Penta. A že čo som videl tú poslednú variantu, tak keď porovnávam s tými prvými, tak tiež nie je komplexná. Tieto spisy majú zvláštnu formu, že sme o tom hovorili, sú komentovaným, nie je to presný prepis. Vy, keď ste boli pri moci, tak ste pravdepodobne tiež dostávali určité informácie zo Slovenskej informačnej služby, ktoré boli spravené nejakou formou. Podobá sa táto forma na formu, ktorú ste dostávali vy, alebo je to úplne čo iné? Pokiaľ ide o dokumenty, ktoré prichádzajú z Slovenskej informačnej služby, nakoniec myslím, že už dneska nepoviem žiadne tajomstvo. Dokumenty prichádzali v obálke určené špeciálne len na doručenie do vlastných rúk. Tá obálka bola v ďalšej obálke. Nikdy neboli podpísané, potvrdené, ale nikdy neboli takéto. Vždy to boli len informačné body s poznámkou po prečítaní zničiť. Takže to sa aj vždy dodržiavalo a takéto veci neboli. Naviac, keď prichádzajú informácie od Slovenskej informačnej služby, ona nemá právo na vyšetrovanie. Takže robí buď z verejných zdrojov, alebo zo zdrojov SIS. To znamená, že biera vnútorné informácie, vyhodnocuje, ale nevyšetruje pravdivosť. Takže vždy bolo treba istý nadhľad a revíziu nad tým, čo Slovenská informačná služba robí, či to je možné, alebo potom verifikácia inými dokumentami. Ale tie horory, ktoré sa o Ciske v tom čase vyprávali, boli silne nadnesené, nepravdivé a čas preukázal, že veľa vecí tak vôbec nebolo a pracovali ako legenda. To vedie aj k tomu, že aj dneska, keď sa pracuje s dokumentami, ktoré sa dolávajú na SIS, tak sa musí robiť veľký pozor aj pri vyšetrovaní, čo je legenda a čo je pravdepodobné, alebo čo je pravdivé. Ťažko sa to dokazuje. Pokiaľ ide ale o využitie informácií a dezinformácie v politike, vždy bolo. Je to nástroj, najmä v tomto čase, keď sa používa tzv. Manipulatívna propaganda, tak sa používa i jedna argumentácia za, i argumentácia proti na ovplyvnenie verejnej mienky. Ľudia musia vyberať moje doporučenie na ochranu. Neber toho, s kým nemáš skúsenosti. Neber z toho, kto ťa viac razy sklamal. Rozlišuj medzi tým, čo je v živote pravda a čo je písaná, alebo hovorená, alebo zobrazená legenda. Potom sa človek môže rozhodnúť slobodnejšie a vážnejšie. Takže toto v politike je. Pokiaľ hovoríte, že nikto nebol potrestaný, sú tu dva aspekty. Jeden je, či potrebuje ktorýkoľvek demokratický štát politické procesy. To je otázka otvorená. Druhá otázka, lebo tie procesy boli v 50. rokoch a vieme, ako to dopadlo, ktorá je dôkaz viny. Kto konal v omyle a kto konal vo vedomí. Takisto ťažšie dokázateľná, veď veľa vecí bolo aj v parlamente povedaných, aj sme papieriky vytiahli, aj vyšetrovanie nepreukázalo vypovedanie všetkých strán. Lebo ak niekto dáva, je trestne stíhaný. Ak niekto prijíma, je trestne stíhaný. Takže vlastne, ak priznanie je síce poľahčujúca okolnosť, ale istý trest. Takže nečakajte, že
niekto to dobrovoľne urobí. A odhalovanie v centrách moci je strašne komplikované, tým viac, že každý dbá na to, aby tam mal isté pozadie. Sú aj mechanizmy, ako sa to dá brániť, tie Slovenská republika zatiaľ nemá. Takže si myslíte, že nikto nebude potrestaný zo slovenských politikov za svoje zločiny ani v tejto kauze, ani v minulých kauzách nikdy? Tak za prvé tie kauzy by museli byť preukázané nie len v tom, že sa stali, to je preukázané, ale zavinenie. To je jeden prvok v trestnom stíhaní, ktorý sa ťažko hľadá, nedokazuje sa zatiaľ a nepodarilo sa ho preukázať. Ak aj parlament prijíma politickú deklaráciu, to neznamená, že je to uznanie viny alebo odsúdenie. Naviac je to veľmi relativizované pri striedaní vlád. Každé 2-4 roky, v podstate každý, čo by bol pri moci, by mal nástroj na zneužitie tejto moci voči komukoľvek inému, aj z ideových dôvodov, alebo pre obsah rozhodnutí. Preto je to zbraň veľmi taká ošklivá, aj každý s ňou citlivo narába. Na druhej strane treba povedať, keď sa preukáže, že sa trestný čin stal, alebo zločin stal, to je jedno, či je politik, či čo je, mala by byť na zodpovednosť braný vždy. Skúsme trošku konkrétnejšie. V tých spisoch sa hovorí práve aj o kauze kupovania poslancov v roku 2006, ak sa nemýlim. Boli to poslanci HZDS, ktorí prešli vlastne na stranu vtedajšej vládnej koalície. Sú tam spomínané konkrétnosti. Myslíte, že práve tento úsek môže byť založený na pravde, podľa vašich informácií? Podľa mojich informácií, mojho vnútorného presvedčenia to takto bolo. Nasvedčujú tomu aj niektoré iné dôkazy, ktoré hovorí o poslancoch Džupovi a Kolesárovi, že ozaj prijali tento úplatok a v akej sume bol. Druhá vec je, keď som aj vypovedal na polícii, a bolo to predmetom šetrenia, nebola táto časť, ktorú mi anonymne doručil niekto, vie domienka, že kto, aj som to políciu viedol, táto časť nebola potvrdená ani výpovediami jedných, ani Malchárka, ani obidvoch obvinených. Ja som si najprv myslel, že to bol minister zdravotníctva, musím povedať, že to nebolo tak, ale že to bol Malchárek, o tom som vnútorne presvedčený. Ako mu to dokážem. Aj o sumách, ktoré sú tam spočítané, že boli reálne poskytnuté. Naviac, ak si všimnete propagandu toho obdobia, tak sa nehovorilo, že boli podplatení a prestúpili, a hovorilo sa, že ja som bol podplatený a predal som ich. Takže, aby sa zakryla tá pravda, tak sa vymyslela krycia legenda. No ja som mal problémy vtedy obhajovať sám seba a nie to ešte aj im dokazovať. Naviac som vtedy slúbil 200 000 korún slovenských odmeny k tomu, kto ten dôkaz poskytne. Boli ľudia, ktorí sa snažili, ale priamy dôkaz dodnes nie je. Aj keď je isté, že poslanci, ktorí ešte ráno tvrdili, predseda, pôjdeme poslední a my zhasneme, keby sa čokoľvek stalo, a večer sú v inej strane, bolo to presne toľko, koľko vládna koalícia potrebovala na odblokovanie parlamentu, aby mohol začať rokovať. Vy osobne poznáte aj pána Haščáka, aj pani Bubeníkovú? Myslíte, že nie? Pani Bubeníkovú neviem, kto to je. Z pána Haščáka som videl, považujem ho za schopného manažéra. Že by išiel na túto cestu až takto, to sa mi nezdá. U neho pravdepodobné, ani že by išiel do takéto rizika. Tam sa mi zdá, že je to trošku prihraté aj voči Pente a mohla to celkom dobre aj urobiť iná zájmová skupina, lebo dneska je predsa jasné, že aj v iných firmách pracujú bývalí dôstojníci aj vojenskej, aj civilnej spravodajskej služby a že takéto hry medzi sebou bežne rozhorávajú. Preto aj postoj ku tomu je dosť opatrný z hľadiska dokazovania. Sú firmy, o ktorých viem, že mohli dokázať dosiahnuť viac. Pokiaľ ide o oblasti, ktoré sa v tomto terajšom prepise vyskytujú, tak viem, že mnohých z nich Penta nemala pôsobnosť. Čo teraz si myslíte, že bude nasledovať? Podľa mňa ako občan bude dosť zmetený zo všetkých týchto afér, ktoré presiekli doteraz až takéto kauzy ohľadom odpočúvania, ohľadom zverejňovania informácií nikdy neboli na verejnosti až takýmto spôsobom prezentované. Určite to bude znamenať aj nejakú rezignáciu možno pravicových, možno aj lavicových voličov, možno rezignáciu celkovo na politiku. Kam podľa vás môže zájsť táto kauza, ktorá bola zverejnená práve v tomto období? Vy ste trafili klinec po hlavičke, čo je cieľom toho. Dosiahnuť rezignáciu. A to je jedno, aký volič. Druhá vec, občianske judo hovorí nedať sa. Zápasiť, hľadať, potvrdzovať, hľadať toho, kto mi dáva garancie, že to nezneužije, že s tým pracovať nebude. Spravodajské informácie sú nutné pre ochranu štátu, pre ochranu štátneho tajomstva, pre bezpečnosť štátu, pre zistenie protispoločenských aktivít. To áno.
ale zasa ich brať za dôkaz pravdy a zobrať a robiť na nich politikum sa nedá. Tieto voľby nebudú o spravodajských informáciách, ale o chlebe. A ak nebudú o chlebe, tak nebudú o ničom. Potom iba si odložíme problémy generačne ďalej na riešenie. Pokiaľ ide o nejaké argumentačné veci okolo toho, vždy je to smrad, ale málo kedy reálny dôkaz.